Ahoj priateľ, ak si online marketér, network marketér, podnikateľ alebo začínajúci podnikateľ, potrebuješ pochopiť základné veci, prečo väčšina ľudí sa trápi s predajom, prečo väčšina ľudí nepredáva tak, ako by chcela, v takej intenzite, ako by chcela, alebo tých klientov naháňa veľmi ťažko. V prvom rade potrebuješ pochopiť, že je to o počte očí, ktoré sa pozerajú na tvoj biznis, tvoju príležitosť, tvoj produkt, tvoju službu. Pretože ak máš veľmi dobrú prezentáciu, ak máš veľmi dobré videá, ak máš veľmi dobré sociálne siete, ak veľmi dobre prezentuješ tak ďalej, to ešte ale nezaručuje to, že budeš úspešný vo svojom biznise. Prečo? Pretože keď to video nakrútiš úžasne, ale videlo ho 10 tvojich známych, ktorí nemá záujem o tvoj produkt, tak tam končí tvoj biznis. Ty ako online podnikateľ sa potrebuješ naučiť, že sa potrebuješ dostať pred čo najviac očí. Čo to znamená? Stačí len dávať príspevky a byť online. Naozaj online podnikateľ je len online? Musím ti na to odpovedať, že nie je. Pretože vo chvíli, kedy prepojíš online s offlineom, keď začneš naozaj nielen dávať tie príspevky, ale stretávať sa s podobne mysliacimi ľuďmi, stretávať sa na rôznych kongresoch, prezentáciách, na rôznych eventoch pre marketérov, online marketérov, podnikateľov, keď sa začneš prezentovať aj ako podnikateľ, nielen vyskúšam niečo predať na tých sociálnych sieťach, tak v tom čase, ak budeš robiť kvalitnú prácu, mať dobrý produkt a tvoja osobnosť konečne sa začne prezentovať ako naozajstný podnikateľ, tak tam prichádzajú väčšinou plody tej práce, pretože tam ti ľudia uveria, že to myslíš vážne a tam ťa ľudia začnú vnímať ako podnikateľa. Dám ti pár tipov, ako predávať lepšie. V prvom rade sa postaraj o to, aby si okrem toho, že predávaš, dával nejakú hodnotu z oblasti, ktorá je ti blízka a ku ktorej sa máš prečo vyjadrovať. To znamená, môže to byť golf, môže to byť staranie sa o psíkov, môže to byť záhradkarčenie, môže to byť mentoring ako taký, môžu to byť perfektné reelsy na sociálne siete, rozober to vo svojom obsahu, ako to robiť, ktoré apky, tipy, triky. Môže to byť v oblasti zdravého životného štýlu, rady, tipy, triky. Čiže postaraj sa o to, aby si dával hodnotu tým ľuďom. To je tip číslo 1. Tip číslo 2. Postaraj sa o to, aby si predával každý jeden deň svojej komunite. To znamená, nestačí vytvárať obsah, treba to aj naozaj dokončiť do úspešného predaja. Treba vyzývať tých ľudí pravidelne a fokusovať ich na predaj niečoho každý jeden deň. Tretí tip. Nájdi si príbuzné stránky, ktoré sú k tvojej téme. Čerpaj od nich obsah. Prezdieľavaj, ale hlavne vytváraj svoj obsah pred tvojím menom, aby si ťa ľudia zapamätali, aby ľudia chodili radi na tvoj profil. Pretože ak vytvoríš komunitu okolo tejto témy, ak budeš prispievať do rôznych skupín, kde sú ľudia, ktorí sa zaujímajú o tú tému, ak budeš osobnosť, ktorá je zaujímavá pre nich, radi si od teba nakúpia, budeš pre nich dôveryhodný, budeš pre nich človek, ktorému môžu dôverovať, budeš pre nich človek, s ktorým radi budú tráviť čas, pretože si máte čo povedať a samozrejme to bude viesť aj ku predaju. Predaj vôbec nie je náročná vec, ak vieš tieto veci a robíš ich. Ty ako online podnikateľ potrebuješ myslieť vo veľkom, potrebuješ myslieť nie, že v čom som zlyhal, čo robím zle a tak ďalej. Potrebuješ myslieť, čo mám ešte urobiť, aby som pritiahol k sebe svojich klientov. Čo mám ešte urobiť, kde mám ešte ísť, kde sa mám ukázať, čo mám zlepšiť. Takto kriticky premýšľa online podnikateľ, pretože online niekedy neprichádza prvé mesiace, online niekedy prichádza úspech až po mesiacoch, rokoch, ale potom je ten úspech tak obrovský, že dokážeš si tým zabezpečiť, že robíš, čo miluješ, máš veľkú dávku slobody a klienti radi u teba nakupujú vo veľkom.